Vítam vás na mojom kanáli Jednoducho bez lepku. Na prípravu domácich rezancov budeme potrebovať 120 g múky, 60 ml vody a jedno vajíčko. Tentokrát k nim pridáme 250 g tvarohu, 180 ml smotany na šľahanie a soľ. Úplne jednoducho si zmiešame všetky tri súroviny, a to múku, vajíčko a vodu. Cesto necháme odpočívať 5 minút. Potom si ho na pomočnenú dosku vyklopíme a poriadne prepracujeme rukami. Vytvarujeme si tvar bochníčka, ktorý následne valčekom rozvalkáme na približne 2 mm vysoký plát. Ten si potom narežeme na zhruba 1,5 cm široké rezance a na dĺžku približne 5 cm. Ale je to pravda, že vec vkusu. Na pánvicu vyklopíme tvarok, zalejeme smotanou na šľahanie a dochutíme soľou. Poriadne pomiešame a necháme zovrieť. Keď nám zovrela voda, opatrne do nej prenesieme rezance a oddelujeme ich od seba. Tie hotové nám vyplávajú na povrch. Ja ich však ešte chvíľku varím, aby boli dobre mäkúčké. Potom ich sitkom vyberám, vodu odkvapkám a hneď prekladám do tvarohovej zmesi. Na záver všetko dobre pomiešam a ešte raz prevarím. A tvarohové rezance sú hotové. Môžeme ich podávať i o samote ako teplú večeru, ale najlepšie sú so slnčím perkeltom. Vyskúšajte. Ak sa vám video páčilo, zvážte odber a dajte like.